Určite existujú pravidlá pri tom, pokiaľ chceme dodržať kvalitu toho palivového dreva. Zásada je nedávať drevo na zem. Vždy podložiť podložiť buď drevo, alebo čo máme, alebo betónové koliky nejaké, alebo drevo podložke. Podstatné, aby pod drevo prúdil vzduch. Zásada pri skladovaní dreva je poštiepané drevo ukladám kôrou na dole. Pretože keď je to drevo kálané a je surové, ono sa odparuje. Odparuje sa tadyto. Keď ho dáme opačne, bude sa odparovať pod kôrou a pod kôrou začne hniť. Takže aby tá vlhkosť toho dreva mala kade odchádzať. Názorný príklad je toto dajme tomu, alebo toto, že to sú malé polienka, sú nekálané. Ono sa odparuje, nevychádza cez kôru, kôra nepustí, ide do konca a v koncoch plesniví. Takže tam už stráca potom to drevo ako na hodnote. No ale takéto malé polienka, pravda však doby to kálov, to zhorí aj také. Prekrytie dreva tiež asi nebude športovou terminológiou povedané freestyle. Alebo sa mýlim? Horšie sa už nemôže spraviť drevu, keď sa zakrie celé až po zem igelitom, áno. Takže to je také do papinového hrnca, áno, vlhkosť nemá kde odchádzať a drevo hnie. Takže to je ako krajne ako nedobrý spôsob skladovania dreva. Úplne najlepší spôsob je dreva skladovať teda takto. Len čiste nadekryť, aby vlhkosť mala kam odchádzať. A drevo, pokiaľ ide aj do krba, aj do ústredného kúrenia, alebo aj do klasického šporáka, drevo by malo byť na vzduchu, ako hovorí sa tomu, vzduchosuché, aspoň 2 roky.